Ivanka pri Dunaji, štartujeme aj naše vysielanie. Ako prvé, po vyhratom rozskoku útočia hostky a hneď aj skórujú. Pekný prienik Livie Píscovej, mladej basketbalistky, ktorá no a bude z toho napokon strelecký faul. Opäť to bude Livia Píscová. Takže Píscová si môže vylepšiť svoju bilanciu. Zatiaľ je autorkou jediného koša hostujúceho tímu. Práve v tomto je ten favorit asi najviac jednoznačný. No a predsa len sa darí. Hostka späť na polovovke je Šafáriková. Tá má na konte 3 body za tú peknú akciu z prvej štvrtiny. No a teraz Píscová sa uvoľnila. Výborne. Opäť manévre Píscovej, tá sa pekne dostala od úradujúceho majstra. Ale Píscová predsa len zapísala dvojku. Prvé body. Teraz sa ale hostky ubránili a môžu ísť dopredu. Pekne to urobila Píscová, tak to bola pekná akcia.